To je vlastne o tom, ako som bol, že máme nejaké priority a nejaký harmonogram prác. A tento rok, keď budeme robiť opravy niekde na úrovni asi 300 tisíc, lebo teraz v tejto dobe už by malo byť vypísané aj zadanie a na tieto súťaže, tak teda, aby sa mohli uchádzať všetky firmy, ktoré sa chcú uchádzať. Tak prišlo už aj na takéto investície, ktoré fakt my sa snažíme robiť podľa nejakých priorít. Až niekto bude mať nejaké výhrady, že dobre, skôr si myslí, že by bolo treba opraviť nejakú ulicu niekde ako cestu pri garážach, tak ho chcem poopraviť, že pokiaľ by sa to jednalo o cestu, ktorá tak či tak budúci rok už bude predmetom budovania kanalizácie, lebo v tomto období akurát prechádza už súťaž na zhotoviteľa tej veľkej rekonštrukcie dostavby a výstavby aj prestavby kanalizácie v Žarnovici. Je to investícia cez 12 miliónov eur a podarilo teda sa už to dostať do tej polohy, že dúfam, že nebudú žiadne problémy, ja sa to zrealizuje, ale vrátim sa k tomu, že až by mal niekto pocit, že túto cestu treba skôr opraviť, ako vyasfaltovať to, čo sa vypýtate, tak určite, že by sa opravovala skôr ako cestička ku garážam, a keďže táto cesta bude predmetom nejakej rekonštrukcie po vybudovaní kanalizácie, to znamená, že všade, kde je platné územné rozhodnutie na vybudovanie alebo doplnenie s väčším objemom položeného kanalizačného potrubia, tak nemá význam teraz i tam opravovať za drahé peniaze niečo, keď sa to rozkope a bude sa to na novo zase asfaltovať. Tak ako myslím si, že to je o tom, že tie peniaze by sme mali veľmi rozumne zvážiť, kam ich budeme dávať. No a preto, aby som to dopovedal, tento rok sa budú robiť také úseky, ktoré buď sú vo veľmi zlom stave, takom, že sa nedá užívať, a budú sa opravať len takými technológiami, ktoré nie sú najdrahšie. Hej? Budeme opravovať aj tie cesty, ktoré, kde sa bude robiť tá kanalizácia. Nemôžeme nechať ľudí chodiť po takých nehoráznych jamách. Ale budeme to opravovať v takých nákladoch a takou technológiou, ktorá nebude veľmi, veľmi nákladná, tak aby to vydržalo zase do tej rekonštrukcie tej kanalizácie a celkovej povrchovej úpravy týchto asfaltových povrchov. Takže budú sa, aby som to dokončil tento rok, pretože kanalizácia sa nebude robiť okolo garáži alebo pomedzi garáže, takže všetky tri tieto garážové priestory sa idú opravovať. To je oproti obvodnému oddeleniu policajného zboru, tie garáže, ktoré sú tam, tie sa idú takto na ulici, ktorej si sa pýtal, Fráňa Krála, tie sa idú upraviť, pri jednote sa idú upraviť takto ten garážový viac, medzi tam sú spoločné garáže vlastne za jednotou, ako za tým tréningovým ihriskom, tie sa idú takto upravovať, lebo tam sa tiež žiadna kanalizácia nebude robiť a nebudú to vyhodené peniaze. A jediné, tie garáže sa nejdú opravovať, kde ešte prebieha teraz výstava bytového domu, to sú garáže pod Kalváriou, lebo tam sa najprv musí dostať dom, to je logické, bytový, a potom sa to má prepojiť cez tie garáže až na tú obslužnú cestu, ktorá ide popri cintoríne na Kalváriu, ktorá sa v minulosti tiež opravovala. Čiže to sa vyasfaltuje, ale nie teraz. Takže aj to by bolo teraz v poradí, len to nemá význam, lebo skutočne tam musíme najprv dostávať ten bytový dom. Takže tieto veci, tak mimo týchto garáží, ktoré sa budú robiť následne ďalší rok, budeme mať už aj všetky spoločné garáže vyasfaltované a tie požiadavky tých ľudí, ktorí tam už mali niekoľko rokov, budeme mať tento rok vyriešený. Takže tejto vašej otázke asi toľko.